Ja vás vítam pri sledovaní tretej časti nášho obľúbeného dokumentárneho seriálu Ako chutí Amerika. Dnes tu máme špeciálnu, dnes sa už bude variť konkrétne z tejto krabičky Hamburger Helper Double Cheeseburger Macaroni. Sú toho plné, nie že noviny, ale teda reklama v telke. A tu už treba naozaj aj použiť panvicu a tieto veci. Dokonca neviem, čo to vlastne obsahuje, keďže musím dodať aj mäso, aj vodu, aj mlieko. Takže sa pozrieme, čo to tu na teda je. Trochu cestovín. A pravdepodobne syrová omáčka v prášku. Sakra. No, za $2. Neviem, sa to moc neoplatí asi. To som si tú omáčku mohol naozaj spraviť zo syra. Dobre, idem si to pokúsiť uvariť. Zatiaľ. Budeme potrebovať, bohužiaľ, aj mäso. Konkrétne to stálo 5,39, celkom dosť za libru 20 mletého beef je čo? Bravčové? Nie, hovädzie. Takže idem podľa návodu, mal by tam byť síce iba výborne. Síce iba libra, ale však čo? Neviem, či to budem miešať, vešku tu nemám. Aj keď teda času dosť. No. Zatiaľ, čo nám dnesko hnedne, môžeme si vypočítať, koľko tento úžasný obed stál. Takže začneme mlieko 1,55, to stalo 1,50, čo sme $3, a mäso 5,39, čiže 8,40. Nech som to pozerám akokoľvek, mäsko síce hneď nie, ale 8,40 za nie je zrovna domácu stravu. Neviem, oproti mekáč, tam mi to za 8,40 spravia tiež, a ešte sa aj napijem a dajú mi hranolky a kečup. Takže ďalej musíme premiešať podľa návodu samozrejme. Jeden pohár horúcej vody, dva poháre mlieka, bude výdatná porcia. Hádam aj na týždeň. Mocný sáčok. No, toto keby videl ten chalán, u ktorého bývam, ktorý sa teda stravuje trošku zdravšie, tak by ma asi vyhodil zo dňa na deň. A ja by som sa mu teda vôbec nemohol čudovať. A variť, až kým cestoviny nezmeknú, čo bude asi chvíľku trvať.
No dobre, vyzerá to síce strašne, ja to beriem, ale má to relatívne krémovú konzistenciu. A aby sme nenabudol, dnes si k tomu dám Arizona, opäť galón, teda polovica ľadoviča je polovica limonáda. Tentokrát vynikajúca vec. Ja. To by som bral aj to.